Množstvo nových zaujímavých znalostí, skúseností a radosť z dobre vykonanej práce priniesli Dni remesiel. Dvojdňové podujatie sa uskutočnilo v základnej škole na ulici Práce. Základy tejto veríme, že tradície sme položili vlani, keď sme pripravili podujatie pod názvom Mesiac hudby. Tentoraz sme zvolili Dni remesiel. Toto dvojdňové podujatie je určené pre žiakov druhého stupňa. Snažili sme sa vybrať také remeslá, aby sme ulohodili tak dievčatám, ako aj chlapcom, skrátka, aby si každý našiel to svoje. Stolár, maliar, elektrikár, kaderníčka, kozmetička, krajčírka a predstavíme tak trocha aj kuchárske a cukrárske umenie. Ale máme tu aj tradičné ľudové remeslá, ako valchovníctvo. Dnes vyrábame prírodné mydla a zajtra tu budeme mať šrotovník na kukuricu. Snažili sme sa osloviť odborné stredné školy z Komárna a jeho okolia, strednú priemyselnú školu v Komárne, strednú odbornú školu obchodu a služieb na Budovateľskej ulici, ako aj strednú odbornú školu na Bratislavskej ceste. Ale zavítali k nám aj zo strednej odbornej školy v Kavanoch nad Dunajom a zajtra privítame súkromnú strednú odbornú školu z Kolárova. Toto podujatie sme zorganizovali s cieľom, aby si deti mohli na vlastnej koži vyskúšať tieto remeslá, pretože sme presvedčení, že skvelý odborník je hodný zlata. Chceli sme im ukázať, že sa môžu stať odborníkmi nielen v teoretických vedách, ale môžu sa vypracovať na skvelých remeselných odborníkov. Takto si mohli mnohé profesie vyskúšať na vlastnej koži a objaviť v sebe talent pre niektorú z nich. Klasický vyučovací deň, čomu sa ako správni žiaci mimoriadne tešia. Keď som sa prešla medzi nimi, videla som, že sa zapájajú do všetkého tak chlapci, ako aj dievčatá. A zajtra nám porozprávajú, ako sa im páčilo toto dvojdňové podujatie. Každoročne samozrejme výchovný poradca pripraví prehľad, v akom pomere a kam sa hlásia naši žiaci. Väčšina si volí školy s možnosťou získania maturity. Gymnázium, priemyslovka, odborné stredné školy, ale máme aj žiakov, ktorí idú na učňovky. Vačo viac, aj zajtra k nám príde jeden taký bývalý žiak a aj dnes tu máme bývalú žiačku, ktorá je kozmetičkou. Chcela by som sa poďakovať všetkým stredným školám, ako aj rodičom, ktorí nám tomto pomohli, keďže mnohí z nich sú súkromní remeselníci a ochotne nám pomohli pri realizácii tohto dvojdňového projektu.